Áno, tuto už ideme s doktorom Tiefenbachom. Pekné ráno. Tento ráno podal ešte z môjho mielu, som umožnil poslať disciplinárny návrh na sudkyňu Vilantovú. Ale pozor, tu mám zákaz prokurátora na približovanie, takže teraz ešte môžem držať kameru. A máte meter? Ale keby náhodou... Meter je? Som 15 metrov od neho bližšie. Tak možno ma ešte dneska aj závoru, že porušujem ako umarím výkon úradného rozhodnutia. Je to samé. Nie, kamerka ide z ruky preč, ako náhle uvidím Danu, alebo pôjdem 15 metrov od neho. Takže tak... 30 dozov. Takže presnutá pojednávačka, však tu bol pán Katrinec. Áno. Tejto pojednávačke tu presunuli z tej najväčšej pojednávačky do tej. Toto je taká menšia pojednávačka, nie taká luxusná. Pojednávačka jedna. A tam ako písali na... To je tá istá mala byť pojednávačka, jak vtedy, nie? A tu je pán prokurátor Dana. Dobrý deň, vás pozdravím. Dobre sa do mňa preč. Pán Dana, hlášal primitívnosť, vaša primitívnosť hlupu sa ukazuje tu. Súd zakazuje približiť sa k žalobcovi. Nemám záujem sa s vami baviť. Na najmä 15 metrov za súčasného použitia techniky. Ukážte mi, aké mám techniku v ruke. Ty žiadnu. Vaša sprostota je naplno ukázaná. Vaša sprostota špitalská, koľko máte adresu? Máte právo na ochranu údajov. Sám ste na chcete chrániť, čo to je krásne. Adresu si zverejnite. Nejaké bolo krásne na vás podané? A máte milostný pomer s pani Červenkovou? Lebo som počul, že veľmi blízky intimný vzťah máte s pani Červenkovou. Povedzte, máš oka, vie? Nevie. Takže, pán Dana, odhalený intimný vzťah s pani Červenkovou, s advokátkou. Nemôžete ma natáčať takisto. Budeme natáčať všetko. Pán Dana, sám ste sa ustanovil za námestníka prokuratúry. Nie, sám ste chceli byť, lebo ináč by ste nemali o to záujem. Sám ste vedeli, že budete exponovaní pre médiá. Vás upozorňujem, nemôžete vyhotovať majstvíky. Prostý prokurátor môže, viete čo. Dobre.